Viete si predstaviť, že by ste bežali 160 km v podstate bez prestávky? Náš dnešný host si to predstavovať nemusí, pretože také, čo si absolvoval, a absolvoval to na druhej strane Atlantiku, na pretekoch, ktoré sa volajú Western States Endurance Run, teda vytrvalostný beh cez západné štáty. Čo všetko to obnáša, čo človeka vlastne ženie k takýmto výkonom, o tom sa pozvárame s Martinom Urbanikom. Vitaj, ahoj. Ahoj. Ty si bol tretí slovák, ktorý sa zúčastnil Western States Endurance Run. Áno, bol som tretí slovák. A obidvoch Mojich predbežcov som vlastne poznal, sme kamarati z ultrabežeckej komunity mm -hmm. a mal som obrovské šťastie v lotérii, tak môj <laughs> mnohoročný sen sa splnil konečne. Hovorí, že v lotérii, tam sa nedá len tak asi prihlásiť. Western States okrem iného sú veľmi špeciálne práve v tomto parametrii. A z hľadom na to, že trasa vedie cez niektoré národné parky, tak tieto národné parky limitujú počet pretekárov. Je to najstaršia 100-milovka vlastne, ultrabežecká horská na svete a po celý tento čas je strop v počte pretekárov každým rokom len 369 pretekárov. Záujem je rastúci, enormný, sú to tisíce a tisíce bežcov, ktoré každý rok sa kvalifikujú a snažia sa dostať do lotérie z tohto celkového počtu 369. Bežcov sa tam losuje len 270, ostatné. Tie sloty alebo miesta pre bežcov sú určené pre naozaj špičku svetovú a uh -huh. rôzne sponzorské miesta, takže naozaj je nás len 270, ktorých <laughs> máme každým rokom šancu a ja som bol medzi tými, čo mali aj šťastie. Tuším, ten... ak mám dobré informácie, 9 rokov si bol v tom žrebovaní? Áno, ja som bol 8 lotérií zúčastnený v tom <laughs> koši a jeden z tých rokov bol covidový, takže 9 rokov som čakal uh -huh. na to, že budem vyťahovať. A hovoril si, že sa musíš kvalifikovať a až potom môžeš do lotérie. Áno. Čo to znamená tá kvalifikácia? No, samotné preteky Western States majú nejaký veľmi pomerne dlhý zoznam podobných pretekov na celom svete, ktoré majú rôzne dĺžky oficiálnych zakončení, aby ľudia boli považovaní za tzv. finisherov, teda tých, ktorí skončili ten pretek v nejakom, v nejakom dovolenom limite. Ale Western States organizácia si vždy v rámci týchto... Týchto pretekov ešte určuje svoj výkonnostný limit, svoj čas, ktorý je určený a ja si v zásade môžem každým rokom jeden z týchto pretekov vybrať, sú to naozaj desiatky pretekov na celom svete, a zapichnúť prst na mape a ísť tam a snažiť sa ten limit tých daných pretekov mm -hmm. odbehnúť, ako náhle sa to podarí ja si môžem vždy koncom roka podať príhlášku práve do, do danej to. A, a behávaš bežne takéto 100 milové preteky? Alebo takto, že organizujú sa bežne takéto 100 milové preteky? Organizujú sa bežne, mhm. dokonca by som povedal, že pred pár rokmi začal taký ďalší trend, ktorý je síce malý, ale stále rastúci hlavne v Spojených štátoch sa bežia už aj 200 milovky. Sú určite aj mnohé ďalšie extrémne, extrémnejšie preteky, ale ja mám taký pocit, že o pár rokov bude 200 milovka mainstream. A pre mňa je 100 milovka v tomto momente asi už aj navždy takým niečím, čo je dosiahnutelné, behateľné, absolvovateľné. Toto bola moja štvrtá 100 milovka. A ale, ale vzhľadom na to, že žijem na Slovensku a behám hlavne na Slovensku, ja mám rád 100-kilometrové preteky. A to je niečo, čo mi sedí. A chvála Bohu, spodná hranica, dĺžky pretekov, cez ktoré sa môžeš kvalifikovať, je práve 100 km, takže je to ten segment, ktorý ja mám ráda, ktorého sa zúčastním. No u nás tie 100 milové to by bolo pomaly od južných hraníc severným. Keby si si vybral vhodné miesto, tak zabehneš z Maďarska do Polska. Hej, presne, presne. Sam som organizoval 145 km beh, takže viem, že koľko to je a aké je to náročné. Tak tých dlhších behov nie je zase až tak veľa mm -hmm. som vďačný za to, že je veľa stoviek na Slovensku. Poďme k tomu Western States Endurance Run. Vieš nám povedať, čo si o tom, o tej histórii, bo viem, že to začína začínalo, začínalo ako, ako konská, alebo jazda na koni, alebo nejak tak, tak to bolo. Na tej trase vlastne existuje a dodnes, dodnes funguje, len v inom termíne v kalendári, taký už legendárny konský pretek, volá sa Tevis Cup, a, a tieto preteky vlastne vytvorili nejaký základ. A hlavne človek, ktorý možno aj trošku nechtiac založil tieto veľké bežecké preteky, tak bol svojho času práve jedným z tých jazdcov, ktorí e, súťažili práve v týchto pretekoch Tevis Cup. Jemu sa totiž stalo pred viac ako 50 rokmi, že jeho kôň ochorel, s ktorým, s ktorým rád e, súťažil, tak Týmu ochorel. Spešle, nie? No a on to normálne, ako, ako v rámci nejakej možno švandy, alebo v rámci aj toho, že si ho veľmi vážil toho koňa, tak on sa v to jedno ráno postavil akoby medzi, medzi, tých jazdcov a povedal, mm -hmm. že to skúsi. Limit tých konských pretekov bol 24 hodín a povedal, že on to skúsi teda zabehnúť po svojich a, a vlastne sa mu viac menej podarilo 24 hodín približne rovnako dobehnúť. A, a, niekto ho potom následne oslovil, že počúvaj, ale tak z tohto by sme mohli urobiť aj nejakú bežeckú udalosť a, a, a v neskôrších rokoch sa najprv len nejakí jednotlivci, potom nejaké menšie partie sa o to pokúšali. No zrazu niečo vzniklo, bolo založené a dnes už, hádam, som bol na 52. ročníku. Ja som čítal, v 77. boli, tuším, prvé oficiálne tie preteky, v 74. prvýkrát sa stalo toto, čo si ty hovoril, že sa vybrali po vlastných absolvovať tú, tú konskú dráhu. A vtedy, v tom 77. že zo 16. len traja dokončili, že všetci poodpadávali. Ano. Vtedy to ešte nebolo celkom... Tak určite, bežná vec, tak asi. Nebola to bežná vec a môžem povedať, že pravdepodobne sa veľmi nezmenili tie, tie klimatické podmienky v tom prostredí a ja už teraz, keď som to zažil, tak viem, čo to znamená prejsť tie horúce kaňony. Je to zdanlivo oproti niektorým možno alpským pretekom, sa zdá byť profil trasy, hlavne na papieri sa zdá byť ľah, ľahký alebo ľahší. Celkovo tá trasa v priemere, aj keď sa tam veľa myslím, že 5500 metrov počas Výšenie celej trasy sa musí, hm. človek musí, musí vystúpať, čo nie je málo, ale na druhej strane na tých 100 mílach je to viac menej by som povedal, že prvý, prvý výstup je až na, do výšky nadmorskej výšky Gerlachu, 2600 metrov uh -huh. a cieľ je v 400 metroch, čo je možno túto štúdio, uh -huh. v ktorom nahrávame. Čiže, čiže je, to, je to taký veľmi zaujímavý a svojím spôsobom špecifický vlastne pretek spomedzi tých ostatných. Má také vlastnosti, ktoré pokiaľ sa ten bežec špecificky nepripraví, tak môže uh, zdánlivo na ľahkej trase môže naozaj vyhoreť alebo dopadnúť veľmi zle. Ako sa na takéto niečo pripravuje. No asi celkovo tak ako na každý iný pretek spôsobom, že človek musí veľa behať, musí sa musí pomerne dlhý čas stráviť vlastne aj v posilňovni, pretože telo musí celkovo byť mocné, nie len, nie len, nie len zvyknuté na, na, na beh. Tam sú veľké nároky kladené práve na tú pohybovú sústavu, na svaly hamstringy, práve preto, že sa beží pomerne často smerom nadol a človek by mal zvýšiť ja napríklad ako hoby bežec, priemerný bežec, niekto, kto je vždy v niekde v strede štartového pola na tej trase, tak som bežne behával za týždeň okolo 50 kilometrov. Mm -hmm. A, tak a, počas tej poloročnej prípravy som sa postupnými postupnými dávkami, zvyšovaných dávok dostával v maji, kde si na hranicu 80-85 km týždenne, k tomu treba pridať ešte posilňovňu a práve pre špecifickú vlastnosť týchto pretekov že je vo veľmi horúcom prostredí a, tak som musel absolvovať nejaké 2-10 dňové protokoly v saune, kde sa vlastne človek snaží aklimatizovať a, uh -huh. a snaží sa pripraviť. Existujú už na to nejaké trénerské školy, ktoré to majú definované, ja som tie vzorce poznal, takže začal som nejaký skúšobný vzorec 10 dňový niekde v apríli, okolo Veľkej noci, ale potom som si musel ten posledný načasovať tak, aby som 3 dní alebo 2 dní pred pretekmi mal poslednú polhodinovú dávku horúcej sauny, suchej, pred pretekmi a predtým som ešte 10 dní musel pravidelne chodiť. No. A to pomôže, naozaj, že potom lepšie znášaš tie ano, vysoké ten, teploty. Áno, ten efekt alebo tá intervencia, mm -hmm. ktorá pomáha tomu bežcovi, má, má ale krátky efekt. To znamená, rýchlo sa aklimatizuješ, nie, nie je to niečo náročné. Ja som na sebe sledoval tie poslední, posledné dni na Slovensku, bolo konečne teplo, ja som sa hrozne modlil za to, aby bolo teplo, aby som ešte behával v teple a tento rok to proste nevyšlo oproti mm -hmm. tým minulým rokom. Ale tie posledné dni bolo už pomerne teplo a videl som, že ľudia chodia nie že spotení, ale chodia unavení, oťapení vlastne po ulici a ja som chodil dosť naobliekaný a vôbec mi nebolo nejak extrémne teplo. Čiže som videl, že tá sauna naozaj niečo prináša a je to proste pravda a musí sa ten protokol vypnúť, dajme tomu vo štvrtok a v, mm -hmm. som, a v stredu ráno som proste štartoval a ten efekt tam ešte zostane tých pár hodín, pár dní. No to je celkom dobrý Týba aj do tohto obdobia a nahrávame to 10. júla, aby bolo jasné a vonku nám teraz sľubujú 37-38 stupňov, čiže fajn. Aké počasie bolo tam vlastne počas toho behu. To bolo v júni, s koncom júna sa ano, to beží? 29. Mm. júna bol štart, mm -hmm. čiže som tam strávil týždeň pred štartom. A my sme vlastne hneď po prílete do San Francisca šoferovali 3,5 <laughs> a pol hodiny strásti plná šoferovačka. Tak sme išli do horského strediska, ktoré bolo položené vo výške 2000 metrov. I, Olympic Valley vlastne v štáte Kalifornia v meste Palisades je vlastne olympijské zimné stredisko z Olympiady v roku 1960, mm. takže tá infraštruktúra tam je a vlastne aj pomerne nízke, relatívne nízke teploty, hlavne večer. Bolo tam dosť veľa komárov, to bola jediná taká, taká, taký čierny bod, ktorý som tomu miesto dal, ale inak tam bolo veľmi príjemne. Cez deň sa vedeli teploty dostať až na 25-28 stupňov, ale stále v tej výške sa to dalo nejakým spôsobom zvládať. My sme tam chodili na nejaké aklimatizačné výchádzky. rozpúšťal sa na tých najvyšších kopcoch, sa vlastne rozpúšťal práve sneh. No ale na tej trase samotnej je hlavne v jej strednej tretine úsek, kde sa ide dole do kaňonov a paradoxne v tých horách, čím idete nižšie, tým je väčšia, väčšia horúčava, ide sála vlastne zo spodu z tých kaňonov, oni sú nabité slnkom a energiou a to, tam sa dosahujú teploty častokrát až k 40 stupňom. A v tom sa dá bežať. No takto. Keď je to dolu kopcom a ešte máš dobré nohy, tak proste zatneš sa a skúsiš to bežať a Aha. ide to. Dole by bolo dobre sa vlastne okúpať. Raz sa mi podarilo okúpať počas pretekov v jednom z tých potokov alebo riečok. No a potom smerom nahor už každý ako sa cíti. Ja som vlastne kráčal všetky kaňony, som sa snažil len vykráčať, aby som šetril energiu uh -huh. na to, keď potom príde ľahšia časť tej trate. Inak nepovedali sme, že odkiaľ kam vlastne tá trať vedie. A hovod, spomínal si, že cez nejaké národné parky. A áno, tak... Trať je vlastne v štáte Kalifornia, ale už na území, ktoré je veľmi blízko susedí so štátom Nevada. Aj preto hory, ktorý, ktorými sme bežali, vlastne sa volajú Sierra Nevada. Je tam veľmi známe, možno ľudia poznajú veľké jazero Tahu. Uh, tak je to, je to nádherné prostredie horské. Prvá časť tej, tej trasy mi veľmi pripomínala napríklad hrebeňovku nízkych Tatier. Mm -hmm. um, tam tiež to bola vlastne končiaca jar uh, v tých vysokých výškach, tak tam boli rozkvitnuté kvety, bolo to, bolo to nádherné bežať vlastne tou prvou časťou. Veľmi mi to pripomínalo Slovensko. No a potom sa speje vlastne akoby smerom na juh a prichádza sa, prichádza sa vlastne do mestečka, 12-tisícového malého mestečka Auburn, ktoré... Si samo sa nazýva, že je hlavným mestom vytrvalostných športov. Veľmi uh, sa podporujú aj rôzne iné športy vlastne v tomto mestečku. A dokonca my, keď sme tam vlastne boli na nejakej otváracej ceremonii, tak tam boli kongresmeni uh, a, a, a to, to maličké mestečko žije veľkým športom a veľkými vecami počas celého roku. Mm -hmm. No, vyzerá to naozaj veľmi zaujímavo, ako sa to beží. Ako Ja osobne som bežal najdlhšie maratón, ale to sa s týmto nedá ani porovnať. Hovoríš, že je to 160 km beh, to sa beží v jednom kúse bez prestávky? Áno, my sme mali štart v sobotu o 5. ráno. Mm -hmm. Limit pretekov, aby si bol uznaný za platného finishera, je 30 hodín. Majú v týchto pretekoch ešte takú magickú hranicu 24 hodín. Tá, ktorú sa, o ktorú sa snažil aj ten zakladateľ Gordy Ainsley, mimochodom pán, ktorý štále, sa s ním stretol. chvála Bohu, žije. Stretol som sa s, ňom, s ním aj prvýkrát, keď som bol a, ako pomocný bežec v roku 2017 s prvým Slovákom. A mal som to šťastie, že som sa s ním stretol aj tento rok. Dokonca v tej procedúre decembrovej, kedy sa ťahajú, ťaha tých 270 mien a vždy jedna z, jedna z tých osobností ťahá vždy 20 mien, tak práve Gordy je zakladateľ týchto pretekov. Jeho ruka mňa vlastne <laughs> s tlačením tlačítka, tak som sa mu bol poďakovať a trošku sme aj pokecali na trase a bolo to, bolo to vynikajúce. Mm -hmm. Celkovo tieto preteky sú dobré v tom, že si zachovávajú nejaký svoj rás, svoju tradíciu a všetky tie veľké ikony bežecké za tie desiatky rokov sa vracajú, a pracujú ako dobrovoľníci na občestovacích staniciach, takže mne sa stalo na jednej zo staníc, že Scott Jurek Aro? mi podal misku so soľou a s Melonom. Rozprávali sme sa o polských tatrách a o tom, ako tu žiť s rodinou sa konečne sem dostať. A vysvetlíme, kto to je Scott Jurek, lebo keby náhodou niekto nevie, že pre ultrabežca je to legenda, to netreba. Ja by som povedal, ale som... predsa len. Hey, hey, no Scott Jurek je podľa mňa takým Michaelom Jordanom a ultrabehu mm -hmm. a vo svete tá komunita sa k nemu naozaj... Uh, hlási a, a číta jeho knihy. A je to človek, ktorý tieto preteky najstaršie vyhral dokonca sedemkrát uh, a je to človek, ktorý je jednou z hlavných postav tej známej bežeckej Biblie Born to Run. Um, nám našej, našej komunite veľmi pomohli práve sociálne siete a YouTube a iné platformy, mm -hmm. kde tento zvláštny beh takých uh, zvláštnych ľudí sa vlastne uh, dostal um, do, do mainstreamu a Hlavne vďaka filmom a knižkám poznáme tieto osobnosti a Scott je skutočne jednou z najväčších a nie najväčšou osobnosťou tohto športu. Spomínal si občerstváčky, ako sa dá zabezpečiť na 160 kilometroch vôbec nejaká tak, takýto servis, ako viem, že na uzavretých okruhoch meských mm -hmm. alebo takto to nie je problém, ale Áno. toto si neviem predstaviť. No, ja to skúsim akoby vysvetliť na dvoch príkladoch. Jeden je napríklad okruh okolo Mont Blancu, tiež 170 kilometrový okruh v pomerne nedostupnom teréne, je tam asi 10 až 13 občerstvačiek a keď príde niekto bežať tieto preteky v Alpách, tak počuje týždeň predtým hukot helikopter, ktoré nosia všetko zásobovanie, Aha. stravu pre tisíce bežcov, nosia na túto trasu do tých vysokých nadmorských výšok. Tu v Amerike a práve v týchto horách sú tie hory, alebo poviem tak, že miesta, kde sú občerstvovacie stanice, lebo... Celkovo to je dosť nedostupný terén, ale tie miesta sú na miesta, kde, uh, kde môžu ísť auta. takže Aha, tak existuje, veľká, existuje akoby veľký aparát, ktorý toto logisticky zabezpečuje a hlavne... Uh, Kalifornia a tieto hory sú známe častými požiarmi a jednoducho v Amerike existujú tzv. Fire roads, to znamená cesty, ktoré sú pomerne široké na to, aby nimi mohli prechádzať tie veľké, ťažké americké hasičské vozy. Takže toto sú cesty, ktoré sú prístupové, prístupové k bodom a že ich bolo okolo až 20 na tých 100 milách, čo je mm -hmm. ako dosť extrém, ale ja sa vôbec nečudujem. Za prvé, práve tieto preteky sú veľmi známe tým, že na 369 bežcov, a e, pracuje v deň D 1500 dobrovoľníkov, Fú. čo je fenomén, ktorý nie je nikde na svete. Tento pomer ako, je úplne šialený. Uh -huh. Ľudia to naozaj majú radi. To len ukazuje o, e, na to, že ako tieto preteky si e, tá komunita v Spojených štátoch uh -huh. a celkovo svetová komunita považuje, na občestováčkach sú aj zahraniční ľudia, ktorí čakajú často na čakačkách, aby tam vôbec niekedy mohli prísť. A, takže sú to veľmi aj z tohto pohľadu špeciálne preteky a majú úplne zvláštnu atmosféru, ktorú by som doprial každému ultrabežcovi zažiť. Čo je na takej ultrabehovej občerstvovačke? Z čoho si tam môžeš vybrať, keď tam dobehneš? No, keď si taký ten športovec, ktorý to chce hlavne absolvovať a moc sa nestresuješ tým, že ako bežíš, aký podávaš výkon a tak ďalej, tak nájdeš si tam dosť veľa vecí. Je tam veľmi veľa ovocia, dokonca na, niektych, na niektorých tých občasťovačkách sa grilluje sír, slanina, toasty sa podávajú a naozaj za tých 30 hodín si to môžeš celkom užiť, pokiaľ máš relatívne dobrú kondičku a si to tak nejak rozložíš a tvoj hlavný cieľ je dokončiť preteky, tak si to vieš užiť. Je tam veľa sladkých vecí, pretože pokiaľ bežíš rýchlo, tak naozaj ten cukor sa odbúrava v tých svaloch a ty ho potrebuješ nahradiť. Mm -hmm. Ale samozrejme vďaka tomu, že sú tam rôzni sponzory, tak tam nájdeš aj rôzne športové gély, ktoré či už je to v triatlone alebo v maratone, tak sa tam dávajú. Len problém je v tom, že ty namiesto nejakých 4 hodín maratonských v podstate bežíš 24 až 30 hodín a vtedy si musíš naozaj ľadiť a striedať a spestriť tú stravu, aby vôbec ten žalúdok, ktorý už sám o sebe je vlastne v strese, keď takýto výkon musíš podať, tak aby vôbec tú stravu prijal. Pretože najhoršie, čo sa ultrabežcovi môže stať, stáva sa to pomerne často, je, keď mu prestane dobre tráviť žalúdok, keď sa dostane do až takého stresu, buď to prepaluje, alebo prídu nejaké rôzne, ako veľké teplo alebo niečo podobné, mm -hmm. čo to ovplyvní, funkcia toho žalúdka sa vlastne spomalí. A to je dosť zlé, zlá správa vlastne pre toho bežca, ktorý jednoducho časom prestane mať sílu šlapať do toho kopca a prestane mať sílu akoby pokračovať. A to, že nás do seba nalieva len vodu, ale ta neobsahuje žiadne kalórie, tak to je, to, je, to je zlá správa. A jednoducho za takýto ultramaratón človek spáli aj 13-15 tisíc kalórií. A pokiaľ nedokážeš natrénovať jedenie na tej trase počas toho športového výkonu, tak vlastne nemáš veľmi šancu nejak byť spokojný s tým svojím výkonom alebo Čiže dokončiť. Tam, tam si treba aj premyslieť, čo, kedy, ako do Treba seba si dostať. to premyslieť a počas tej prípravy m, treba naozaj trénovať. Aj, či, už je to, či už sú to fázy, kedy trénuješ aj v nejakom zvýšenom tempe, vyšších tepových frekvenciách, snažiť sa vtedy a, naučiť žalúdok, že sa ide jesť. Mm -hmm. a nie je to jednoduché, a, ale treba proste hlavne dokázať kontinuálne príjmať tie kalórie. Treba si ich akoby rozrátať na čas, alebo pozrieť si profil trasy. Treba si bežci rôznym spôsobom príjmajú kalórie. Niektorí radí jedia pri zbehoch, niektorí keď idú do kopca, niektorí sa radi zastavia. Tie stratégie sú rôzne, každému vlastne sadne možno niečo iné, ale hlavne to musí zistiť v tom tréningu. Mm -hmm. Keď to netrénuješ dopredu, tak vlastne už na tých samotných pretekoch to je len taká improvizácia a nedopadá to dobre. Na tomto Western States si si aj niečo nesol so sebou, čo sa týka stravy? Áno, ja som trénoval, ja som vedel, aký sponzor, teda aká značka napríklad gelov bude ponúkaná, takže ja som sa snažil živiť tými gelmi počas tréningovej fázy aj tu na Slovensku. Našťastie tá značka je globálna, takže Takže som si to akoby skúšal, skúšal som si rôzne príchute, skúšal som si vyrábajú, práve pre tieto preteky vyrábajú špeciálne gely, ktoré majú vyšší obsah soli, pretože človek sa nadmerne potí a potrebuje doplňať tie chybajúce látky a minerály. Takže ja som si všetko skúšal na skúšobných pretekoch, na tých stovkách, ktoré som tu bežal na Slovensku. Som išiel s gelmi a tá sol je veľmi dôležitá, takže ja som si osvojil v tomto poslednom pol roku a obľúbil kombináciu gélov a praclíkov slaných. A pretože tá, ak sa to povie anglicky, že ten solid food, tá, tá pevná zložka tej stravy tam musí byť. Na geloch jednoducho vydržíme bežať na šiestich vrecuškách maratón. Áno ale to sa nedá riešiť 30 hodín. Pokiaľ nie ste úplne špičkový bežec, ktorý to zabehne za, oko, 14, za 14, 14 hodín, niečo. tak ten si môže lízať gely, ale, ale bežci ako ja jednoducho na tieto stráve nedokážu vydržať celý mm -hmm. čas. Takže je to kombinácia. Naučiť sa čo najviac tej športovej stravy prijať, ale na druhej strane vždy si byť vedomý toho, čo na tých občestváčkách je. Našťastie organizátori zverejňujú akoby zoznam toho, čo tam bude. Mm -hmm. Hovoria to dopredu, takže tiež sa dá akoby pripraviť a, a možno sa tešiť na niečo, čo na tých sa normálne ponúka. Je na týchto pretekoch niečo ako povinná výbava, že čo si musíš zobrať so sebou na štarte? Čo je veľmi zaujímavé práve oproti európskym pretekom, ktoré sú v tomto o, veľmi striktné tak v Amerike a špeciálne pri týchto pretekoch nie je žiadna povinná rukava. Oh. Dokonca nediktujú ani, ani baterku, teda čelovku, mm -hmm. napríklad keď sa beží tá nočná fáza tých pretekov, mm -hmm. ale tam každý počíta s tým, že ľudia nie sú hlúpi a že proste toto urobia. <laughs> a, ale v zásade tu nie sú obmedzenia. Tu naozaj sa dá bežať akoby na ľahko. Na druhej strane a tie podmienky sami určia čo si ten bežec, pokiaľ je pri zmysloch a je pripravený a už má nejakú skúsenosť, tak napríklad v mojom prípade ja som si zobral na seba bežeckú vestu, aj keď som ju spredu mal naloženú tými gelmi a tými praclíkmi. Mm. Flaše som si držal v rukách v takých špeciálnych púzdrach, práve preto, že e, som ten predný priestor, kde obyčajne flaše nosím, nechal na stravu, ale vzadu na chrbte som mal čisté prázdne vrece, pretože to sa mi naplňalo ľadom. Každý bežec má rozdistribuovaných organizátorom až 50 litrov ľadu uh, má k dispozícii. A keď prídeš na tú občestovačku, asi taký strašne vykúrený z toho, z, toho, uh -huh. z toho, pod čím bežíš, z toho slnka. A čaká ťa ďalších, dajme tomu 9 mil, tak jednoducho zoberú kýblik, chytia tú vestu na nasýpujú tvojom krváte, nasypú to tam, dajú ti ešte šatku. Ja som mal špeciálny klobúk, do ktorého sa tiež ľad dal vlastne vložiť Aha. medzi tú hornú časť a medzi tvoju hlavu a postupne sa rozpúšťa. Takže naložili nás ľadom a ten sme do tej hodiny, kým sme prišli na ďalšiu občerstvačku, vlastne nás stále schladzoval a tiekol po nás. Boli sme stále mokrí. Čiže mal si klimatizáciu so sebou. V klimatizáciu si nešiel presne so sebou, je to dôležité. Potom zase prídu iné nástrahy, že vďaka tomu, že po tebe tečie tá voda, tečie ti dotopánok a tak máš tendenciu vlastne vyhrať aj nejaké plusgiere. Je to neustále hranie sa s rôznymi faktormi, ktoré sú pre niečo dobré, z iného pohľadu sú nebezpečné a je to jedna z tých vecí, ktorá mne mm -hmm. sa na tomto športe páči. Je tam multifaktor a stále to musíš riešiť. Ja som videl na, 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 tvojom Facebooku, tam si mal jednu takú fotografiu, takú kôpku vecí, že, ktoré Aha. si použil. Štyri páry to pánok si spotreboval? Alebo, alebo potreboval tak? Potreboval som, pretože je známe o týchto pretekoch, že tá prvá tretina je tretinou, kde je ešte niekedy v niektorých sezónach. To, tohto roku to tak nebolo úplne, ale v, niektor, v mnohých sezónach je ešte sneh a hlavne topiaci sa sneh vytvára blato. Tak tá prvá horská časť je vlastne taká mokrá až Zasnežená. Takže tam som si zobral topánky, ktoré nemali nejaké silné tlmenie, lebo veľa toho bolo vlastne aj do kopca a nie z kopca. A, a musel som ich mať ľahšie, ale hlavne bolo dôležité, aby mali tie drapáky veľké, no, no. A aby, sa, aby som niekde sa nepodklzol a, a ne, neprišiel som k nejakému zraneniu a neskončil predčasne. No a potom... Ďalšie tri páry boli vlastne jedna topánka, jeden typ topánky, s ktorou som aj trénoval, s ktorou som už minulý rok bežal nejaké pretiky v Andore a podobne, na ktorú som si vlastne zvykol. A táto topánka zase mala zabezpečiť čo najväčšie tlmenie práve kvôli tomu kopcu smerom dole, pevnosť tej nohy, stabilitu. Ale práve preto, že tie kaňony, ktorými sme prechádzali, vždy dole mali nejakú vodu, kde si sa buď okúpal, alebo si musel brodiť, tak bolo dôležité mať a našťastie vďaka tej organizácii, ktorý, ktorá povolila si roznie.

rôzny materiál po jednotlivých občerstvovacích staniciach. To si musel si poroznášať? Či Áno, ako... tak si presne vedel, zistíš si pred si zistíš, kde je tá voda a za tou vodou tá najbližšia stanica by mala byť pánky. tá, kde si tie topánky necháš mm -hmm. rozviesť, odložiť, vieš sa tam prezu do suchých ponožiek. Takže 5 párov ponožiek, 4 páry <laughs> topánok, všetko bolo niekoľko násobne poistené a mm -hmm. celkom to fungovalo. Využil som všetky tie páry. No celkovo, keby si mal ten dvojbech, tie, tie, myslím, dojmy a pocity, mal si aj nejakú krízu alebo niečo také? alebo si to zabehol tak v pohodičke? Nie, nezabehol som to úplne v pohodičke. mne sa stalo jedno také, by som povedal, že malé športové nešťastie pre hobbybežca je to, že keď si si úplne vedomý štatisticky, že už sa tam nikdy nebudeš vedieť vrátiť, lebo nejakými super výkonmi svetovej špičky sa tam nikdy nekvalifikujem priamo. Lotéria je stále štatisticky väčší a väčší problém tam vlastne preniknúť. Tak mne sa stalo to, že ja som prišiel týždeň predtým uh, do, do Kalifornie a ja som z lietadla ochorel. Pú. Ja dokonca neviem, že či som mal alergické reakcie, či to bola len nádcha, alebo dokonca, či som náhodou ne, ne, neprekonal COVID. Mm -hmm. A mne sa v minulosti uh, podarilo dokonca dvakrát COVID chytiť v lietadle. Hm. Takže ja tak, nejak tie lietadla uh, na seba, ako priťahujem v tých lietadlách nejaké choroby. A skrátka, mne sa stalo v tom týždni začnom, že som na 3 dní zalahol do posteľa. Nemal som teploty, ale mal som všetko ostatné. Mal mm -hmm. som bolesti hlavy, bolesti dutín, upchaté dutiny s prepačením sople, keď to musím tak športovo povedať. Hrdlo ma veľmi bolelo a striedali sa vlastne pocity nejakej akože chladu a tepla. Riešil som to so svojím, cez telefón so svojím obvodným lekárom Michalom, ktorý je aj bežec a spolu beháme, takže má pochopenie. Venoval sa mi aj v čase, kedy všetci ostatní na Slovensku spali a zhaneli sme lieky vlastne vhodné, aby čo najmenej ovplyvnili negatívne môj výkon a neohrozili ma, ale na druhej strane, aby riešili tú situáciu. Čiže z tohto pohľadu to bola sťažená situácia. Mal som samozrejme športové úplne iné ciele, ako sa podarilo, ale už vôbec to, že po tých trampotách e, e, som mohol nastúpiť, že som sa cítil už v sobotu ráno naozaj dobre a že som sa, dajme tomu, poviem tak, že dve tretiny tých pretekov som sa, sa cítil veľmi dobre, tak si myslím, že, že že to bolo fajn a som vďačný za to, čo sa tam udialo a ako to skončilo. Ale mal som tú krízu, idem k tomu späť, kedy bolo naozaj cítiť, že organizmus plus náročnosť tých dvoch tretín tých pretekov si vlastne v poslednej fáze, v tých posledných 60 km, ktoré som poznal z roku 2017, lebo som tam vlastne bežal ako sprievodný bežec s tým prvým Slovákom, Mal som pocit, že vlastne to bude časť, ktorú by som mal športovo zvládnuť a bežať poriadne. Jednoducho za tých okolností, aké tam nastali, sa mi to nepodarilo. Som veľmi vďačný za môjho spolubežca, ktorého som tam mal, za Viktora, ktorý dával na mňa pozor, a sledoval, akým spôsobom a ako často, alebo dokonca málo mi vyčítal, že málo jem a málo mm -hmm. pijem. Už na konci človek, keď sa dostane do tej krízy, tak veľmi často stráca chuť do jedla, čo je veľmi nebezpečné. Takže strážil ma, a prešli sme si svoje pekličko a on, on to so mnou dal. A ale, ale myslím si, že na konci to bolo dobré a čím viac sa blížilo miesto, kedy som si mal prevziať druhého sprievodného bežca môjho syna, 16-ročného Jakuba, tak s prichádzajúcim vlastne slnkom a brieždením som tak ožil a ten záver bol, bol fantastický a bol ako by tie útrapy boli zabudnuté, ale ono to väčšinou tak býva, že keď sa ten útrabežec dostane už k tomu cieľu, tak je to, je to, ako, niekedy to prirovnávam, tak mám dve deti, síce som to na vlastnej koži ne, nezažil, ale je to ako pôrod, že jednoducho vycvakáš tie veľmi bolestné a, a ťažké chvíle a zostávajú potom len no, tie dobré spomienky. Nepovedali sme dôležitú vec, za aký čas si to zabehol? Ja som to zabehol za 26 hodín a 14 minút. Uh -huh. Určite som mal prípravu, ktorá bola na oveľa lepší čas. Po ja tých som... 24 hodín Presne. si chcel predpokladať. Ako je to na... už pomaly taký no. Western States vtip, že vlastne všetci tí bežci mieria na tých 24 uh -huh. hodín. A musím, musím povedať, že z hľadom na to, ako som bežal tie prípravné stovky, ja som sa vlastne prvýkrát v živote na slovenskej stovke dostal do prvej desiatky v apríli, uh -huh. čiže forma bola dobrá. A je mi to veľmi ľúto, čo sa stalo, ale aj proste taký je život. Tak áno, a choroba s tým nič neurobiš. Áno, a vlastne aj ultrabeh častokrát sa hovorí, že je takou kom kompresnou metaforou na život a že veci sa v živote často stávajú nepredvídateľné a nemôžeme úplne všetko kontrolovať, nemôžeme, nemôžeme mať úplne všetko, tak ja, mm -hmm. som, ja som určite tým behom a tým zážitkom dostal strašne veľa. strávil som ho s ľuďmi, s ktorými som chcel. Bol tam aj môj otec. boli sme tam akoby tri generácie. Čiže splnil sa obrovský sen bežecký. A za z tých 26 hodín to není až taký zlý výsledok. To je celkom no, dobre. No, Myslím si, že pre nie, že drvivú, absolútnu drvivú väčšinu bežných ľudí je to nepredstaviteľné. Nie, že, nie, že nesplní znamená, čiže naozaj výkon úžasný. Ale môžeme pre porovnanie. Už sme spomínali, že muži, mužský rekord tam má hodnotu 14 hodín. Ja to 9, to minút. 9 minút. A ženský 15 29. Priznám sa, neviem si to predstaviť, akým tempom tí ľudia museli bežať, ako museli byť natrenovaní. Čo chcel som povedať, že si to neviem predstaviť, ale ja vlastne tých niektorých bežcov špičkových sledujem už veľmi dlho a máme to šťastie, my ten, ten šport je tak úžasný, to je, že vlastne ty sa môžeš fakt, že postaviť, to je ako keby si s Vejnom Gréckým si išiel zahrať na hlad. No kedy sa ti to podarí? No, nikdy, hej. Mm -hmm. Keď ťa vylosujú a keď nad prázdnu bránku niekde pri nejakej show to riešiš, tak ti príde možno potriaz rukou, ale tento šport je presne o tom, že ty sa môžeš postaviť na štart a špeciálne v tej Amerike za zároveň častokrát tí veľmi dobrí bežci, ktorí v tom roku nebežia, alebo majú prioritu úplne iné preteky, tak sa stanú často tými pomocnými bežcami aj ľuďom, ktorí sú úplní amatéri. Že tebe sa stane, že na tej trase predbehneš nejakého špičkového bežca práve preto, že nejakému inému bežcovi pomáha. A ja keď som v roku 2017 pomáhal a čakal svojho bežca na, to, na tých posledných 60 kilometroch, tak zrovna tento, z špičkový bežec Jim Walmsley, ktorý drží vlastne tento rýchlostný rekord, tak niekoľkokrát na niektorý, niekoľkých miestach na tej trati okolo nás prebehol. Čiže ten bežický štýl si viem predstaviť, vidím to, ale zažiť to nemôžem, ale je to niečo úžasné. A hlavne som prizvukoval tomu svojmu podpornému týmu, aby si všímal práve týchto bežcov, tie akoby naše nejaké vzory, alebo nedosiahnutelné e, tie, tie ikony, ale je to obrovský zážitok len vidieť tých ľudí, ako bežia. Mhm. Častokrát je to veľký zážitok, oni takisto, vzhľadom na ich výkony, ktoré tam podávajú v tých istých podmienkach, často veľmi trpia obracia im žalúdky, není to úplne skvelá podívaná vždy, ale to všetko, keď sa potom na konci nejakým spôsobom stretne, za, zostáva jeden úžasný dojem z toho a jednoducho je to veľmi inšpiratívne pre, pre, nás. Rozhodne, už len podľa toho, čo si, čo si ty rozprával, je to veľ, veľmi veľká inšpirácia. Ale ešte jedna vec by ma zaujímala. Ako sa regeneruje po takomto niečom? Ja opäť sa vrátim k sebe, bežal som maratón a, a tuším, dva dni som nevedel chodiť. A to bolo nejakých smiešných 42 kilometrov. Nie 160. Hej, existuje taká prúpovidka, že každý ultrabežec by po pretekoch mal svoju partnerku zobrať na veľmi dlhú prechádzku. A to z dvoch dôvodov. V prvom rade, že je to veľmi zdravé pre tých ultrabežcov, aby sa hýbali. Tá regenerácia musí byť dynamická, nesmie sa človek hodiť na gauč, a čakať týždeň, že ho, to, že ho tie bolesti tela, ktoré, mm. ktoré tam sú, že ho prejdú. Ale druhá vec je, že aj tá tréningová fáza, tam tí bežci často obetujú veľa času. Tie rodiny veľa obetujú a preto treba sa venovať rodine, aktívne, chodiť. A my sme vlastne po týchto pretekoch zostali ešte s tou partiou, z ktorou som prišiel zo Slovenska. Uh, sme zostali v San Francisku ešte týždeň a San Francisco je známe z tých filmov tými terasovými no, svahmi tak chalani ma naozaj ako zdutú kozu uh, hnali do tých kopcov a skutočne to pomohlo uh, to telo bolí, tie nohy sú veľmi opuchnuté, uh, existuje veľa spôsobov ako to eliminovať ale najlepší na to je naozaj pohyb neustále, uh, aby tá krv prúdila tam, kde má a myslím si, že postupným spôsobom sa to dá, potom neskôr ja sa na to teším, ideme v sobotu z rodinou do Chorvátska na dovolenku. Do, doteraz som samozrejme nebehal a ja sa teším na nejaké prvé rozklusy na tých mojich, chodíme tam už asi 12 alebo 13 rokov, takže sa veľmi teším na nejaké prvé pobehajko Jemnučke, na ovocie, na mediterianskú strávu, lebo v tej Amerike to teda nič moc nebolo podľa, ako z hľadiska toho, toho gastra. Treba si asi nájsť na regeneráciu príjemné prostredie, dobrý čas, dostatok času so známymi priateľmi a s rodinou a aktívne ho prežiť. A to, to je si myslím najlepší spôsob. Čiže to nemôžeš je. dobehnúť a lahnúť si spať, lebo 26 hodín bez spánku asi to tiež nie, žiadna I sláva. Čo stane sa ti to, že ťa proste zloží a ťa úplne vypne, mm -hmm. a to je dovolené. Ja som tomu hovoril, aj tá moja posádka bola možno mnohokrát akoby viac ten podporný tým bol, že boli rovnako unavení alebo niekedy možno viac uťahaný ako ja. A ja idem proste v nejakom adrenalinovom Uh, rauši. Proste, rauši, kde je všetko proste tá chémia, um, to poistí a stráži, ale oni jednoducho takisto makajú, musia sa presúvať. Bolo tam veľa šoferovania, tie prístupové cesty sme hovorili, mm -hmm. oni nie sú diálnice, odbočka asi tam, ale naopak cez tie fire roads sa veľa musí náročne šoferovať, je tam, boli v tých, v to, v tých istých horkách, uh, museli, museli proste odolávať tým podmienkám. No a my sme mali ako celý tým vlastne taký popôrodný spánok, kedy sme veľa hodín v tme, v moteli, v tom malom mestečku proste len spali. Ja po týchto pretekoch častokrát sa budím na také boliestky tela, že ja sa trikrát, čtyrikrát zobudím, kým všetci tvrdo spia. To sa stane, ale potom treba normálne začať fungovať, začať žiť a, a chodiť hlavne, chodiť, chodiť, chodiť. A San Francisco není nič lepšie na to, nielen z hľadom na kopce, ale na tie atrakcie, ktoré v tom meste sú bolo to super. Aj tú atmosféru. No. Ty si napísal, keď si sa, myslím, že keď už si sa vrátil, teda keď si bol ešte možno tam a po tých pretekoch, že už nikdy viac. Vysvetli. Ja viem prečo, ale vysvetli. Ja som to napísal a, a musím povedať, že dnes, mám, dnes, dnes to mám zase trochu inak. Lutuješ, že si to napísal? Lutujem a kľudne priznám, že som Babelec, alebo čo ja viem, čo to je. Ale v zásade takto. Um, Prvý slovenský bežec, Tomáš Tencer, ktorý, ktorý som mal česť a pozval ma, aby som urobil toho sprievodného bežca na 60 km, mm -hmm. tak je to uh, presne človek, ktorý to má veľmi dobre upratané v hlave a takisto okolo 26 niečo bežal, myslím, 26, to, to je jedno, veľmi podobný čas sme aj dokonca mali a on mi vtedy prvýkrát, sa mi to zdalo byť také čudné, ale vtedy povedal, že sa hlásil posledný krát, lebo že tie preteky sú tak nádherné, že on ich radšej dopraje tým ďalším bežcom, ktorí o to majú záujem. Mm -hmm. Ja som to mal veľmi podobne. Možno, a dlhodobo som vedel, že tam idem raz a hotovo, a štatisticky to konec koncov aj takto dopadne. Druhá vec je tá motivácia možno vrátiť sa späť a musím priznať, že choroba, ktorá ma stretla týždeň predtým, mm -hmm. vlastne mi trošku znegovala všetku tú prípravu a tú snahu a veľa času, ktorý, ktorý som tomu venoval. Ja mám 48 rokov, a ja viem, že sa z roka na rok dra dramaticky budem spomalovať. Čiže mm -hmm. zase tužiť po 24-hodinovom sne na Western States je akože síce fajn, dá sa to, určite mnohí to dokázali, ale nie je to a zase ako bude sa ten, reálnosť toho cieľa sa bude vzdialovať z roka na rok úplne mm -hmm. dramaticky. Ale si hovorím, že nie ani tak čas, ale spôsob, ako som to bežal a to, čo mne v ultrabehu viac, o čo mne viac ide, je mať pocit, že na tých pretekoch Mám veľa vecí pod kontrolou a že tá, nemám na to iné slovo, že tá exekúcia toho celého, to je to, čo ma na tom baví. Mm -hmm. Rozpoznať, že sa blíži problém, dokázať náš správne riešenie, vyriešiť ho a cítiť na vlastnom tele, že sa to podarilo a posunúť sa vlastne ďalej. Mm -hmm. To je niečo, čo si ja myslím, že aj vzhľadom na tú chorobu, ale aj na niektoré iné ďalšie veci, o ktorých budem písať vo svojich detailných podrobných blogoch pre malú úzkú skupinu ľudí, ktorých to zaujíma. <laughs> tak jednoducho boli tam veci, ktoré späť keď na nimi rozmýšľam, tak ľutujem. Vrtajú mi stále viac hlavou a ako sa hovorí, že zatiaľ čo niektoré boliestky, že lieči čas, tak ja mám pocit, že každé ráno, keď sa zobudím ďalej od tých pretekov, tak ma to stále viac a viac mrzí. A keď sa bavím, a ja sa naozaj o tom bavím, že či sa rozhodnúť, pretože samotným behom Western State som sa vlastne kvalifikoval do lotérie, ktorá bude v decembri ďalšia, mm -hmm. ale už budem mať zase len jeden, jeden listok, mm -hmm. a že som ich musel mať niekoľko stoviek, aby ma vylosovali, tak, tak tí ľudia, ktorí sú tiež čakatelia, ktorí tam tiež nikdy neboli, tí moji kamaráti, hovoria, že poznajú bežcov, ktorí sa nepripravujú na preteky. Proste sa len prihlásia, sú deti šťastení, prídu dopadne to katastrofálne, nici z toho nerobia, idú domov a kašlu na to. Mm -hmm. Ale oni hovoria, že ako zvládom na to, že vidia, akým, akým spôsobom som sa na to pripravoval, ako k tomu prístupujem, ako si vážim celý ten podnik, ktorý už existuje viac ako 50 rokov, že by som mal naozaj zvážiť a kľudne sa prihlásiť a že mi to nebudú mať za zle, <laughs> napriek tomu, že oni veľmi tiež túžia a, a chceli by sa tam dostať. Tak musel by sa stať veľký zázrak, aby som bol vylosovaný ale dnes to cítim tak, že ten listok tam asi dám v tom decembri. No, vidíš, budeme držať palce, nepovedali sme ešte jednu dôležitú vec, tam sa také zaujímavé trofeje vyhrávajú. Ty si dostal bronzovú? Áno, vyhráva sa vlastne prácka na opasku, pretože ten Tevis Cup bol ten pôvodný konské preteky, ktoré ešte tak vlastne tie s tým začali, že tí rančery alebo tí jazci vždy majú veľké opasky a na nich majú nejaké ornamenty. Uh, tak veľmi podobný opasok alebo pracku na opasku získavajú ľudia ako znak, že dokončili tie preteky. Dostávali sme nejakú medailu, ale tento, tento opasok vlastne hovorí o tom, že v, akej, v akom čase alebo v akom rozmedzi si to zvládol. Uh -huh. Tá bronzová pracka žl kou žltej farby je pre tých, ktorí to dajú do tých 30 hodín. Uh -huh. Práve tá skupina vyvolených alebo tých lepšie pripravených a šťastných a dostáva tzv. silver buckle, to znamená striebornú túto pracku. No a potom je ešte jeden špeciálny, ktorý vlastne, ak sa vôbec niekomu podarí 10 krát štartovať a 10 krát dokončiť tieto preteky, tak dostáva tzv. 1000 milový opasok, kde je napísané, že vlastne 1000 mil prešiel. Uh -huh. 10 krát 100 takže sú, sú tieto veci. Že mám toto, mám, mám medailu a dostávali sme v cieli také krásne finišerské košele, lebo ja neviem, kde to, túto informáciu nemám, kde to vzniklo, ale vlastne celý ten štáb, ktorý zabezpečuje tieto preteky, má tradíciu, že majú také tie Uh, košele štýlu Havaj majú každým rokom Takých, podľa toho ich aj palmové aj rozprost... či kvietky palmové alebo kvietky, no, no, no. nejaké ornamenty, je to taká ľahká móda v tom teple. A myslím si, že skôr chcú preniesť takú pohodovú atmosféru aj na tých ľudí. Mm -hmm. No a takéto košele my sme vlastne tentokrát prvým rokom uh, dostali oni nápad, že ich rozdajú vlastne tým finisherom. čo je aj dobré, lebo ty prídeš strašne zaprášený, ufúľaný, no, no. zalepený, tak na nás hodili z toho vešiaku rovno tú košelu a my sme všetci <laughs> boli krásne v tom cieli na tie, na tie finišerské fotky. Takže... Aj to mám ešte ako, ako takú, takú dobrú spomienku na Tak budeme držať palce, nech to z toho lotériou vyjde, nech to bude aspoň na tú striebornú pracku áno, na opasok. Áno, áno. Nech sa zadarí a ja potom sa možno opäť porozprávame. Ďakujem veľmi pekne za návštevu. Budem sa tešiť a ďakujem za pozvanie.